Peter Cavar. Vaského prebúdzanie národa. Aktivista Rudolf Vasky je asi najpopulárnejší, ne mainstreamový hľadač pravdy na Slovensku. Poznajú ho tisíce občanov, hlavne vďaka jeho satirickým videám, ktoré zdieľa po internete. Pohľad na jeho osobu je rôzny. Dalo by sa povedať, že koľko ľudí toľko chutí. Niekto si myslí, že je to narušený, vulgárne rozprávajúci dôchodca. Niekto, že je to zábavný satírik a niekto má na Vaského názor, podobný tomu môjmu, že je to inteligentný slovenský hľadač pravdy, ktorý objektívne posudzuje politické dianie na Slovensku a v zahraničí. Áno, veľa ľudí môže môjmu názoru oponovať, ale kto má naozaj poctivo napozerané Vaského videa, tak to musí vedieť aj patrične vnímať. Tak kto je vlastne Vaský? Nebudem tu opisovať jeho život. To si môžete vyhľadať aj inde, ale povieme si najhlavnejšie fakty, ktorými ma Vaský ohúril a prečo som sa rozhodol napísať blog práve o ňom. Začnem rokom 1998, kedy Rudolf kandidoval vo voľbách do parlamentu a prišiel so zaujímavými názormi. Ohúrilo ma hlavne to, že si vedel dôkladne predstaviť situáciu v budúcnosti, na ktorej aj stával svoje vtedajšie názory. Na YouTube je verejne dostupné video z TV Relácie, kde Vasky pred voľbami hovorí o tom, že je nemysliteľné vstupovať do Paktu Európskej únie s názorom, citujem, skúpia nás za pár šupiek. Ako si predstavujete integráciu Slovenska? Ešte, keby ste mohli. som dala ten, ten príklad integrácie do, do ekonomiky Spojených štátov Mexika. To je to isté. Malé orabovné Slovensko do bohatého Nemecka, však nás tu skúp, skúpia za pár šupiek. To je nonsens, to je idiotina sa z, teraz zamiešavať zam, do štruktúr západnej Európy. To čakajú nás, aby nás za korunu skúpili. To je, to je kriminálne šialenstvo teraz ísť do, ako, sa pchať do Európskej únie. Ďakujem. Ďakujeme. No a čo sa naozaj stalo, respektíve čo sa stále deje? zahraničie doslova kolonizovalo a naďalej kolonizuje našu republiku. Dnes tu majú hlavné slovo zahraničné fabriky, v ktorých otročia naši občania. Túto situáciu som dokonale opísal v mojom blogu Kráčame zlým smerom. Pôda je v rukách všetkých ostatných, len nie v našich. A eurofondy na jej obrábanie sem prúdia, ako keby boli poháňané golským prúdom. S pôvodou sa nič nerobí, maximálne sa pokosí a za peniaze, na ktoré sa my všetci skladáme, sa stávajú luxusné hotely niekde v Dánsku. Vaský ma vtedy zaujal svojim neoblomným postojom, kde vlastne jeho názory sú totožné s mojimi. Nemalo by nás predsa zaujímať najprv, čo je dobré pre nás, nie čo je dobré pre zahraničie. To znamená, že vaše a priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika, čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko a nie čo je dobre pre Európsku uniu, nie čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme stávať, čo je pre druhého dobre, čo je pre nás dobre, to je prvé. Rudolf to v tej dobe prirovnal k politike Spojených štátov a Mexika. Ako Ahoj. si predstavujete integráciu Ďakujeme. Slovenska? Ešte, keby ste mohli. Práve som dal ten, ten príklad integrácie do, do ekonomiky Spojených štátov Mexika. To je to isté. Malé orabovné Slovensko do bohatého Nemecka, čo nás tu skup, skúpia za pár šupiek, to je nonsens, to je idiotina, sa teraz zamiešava do štruktúr západnej Európy. Aj tam ľudia čakali, že ich amíci za korunu skúpia. Slovenskí občania majú ale tendenciu vždy veriť hlupákom. A bolo tomu tak aj v roku 1998. Na Slovensku sa vždy plače až vtedy, keď problém začne ubližovať a keď ho začne cítiť väčšina. My Slováci sa nechceme učiť na chybách druhých, častokrát nemáme ani záujem skúmať charakteristiku problémov inde. Práve vaského inteligencia sa prejavuje na nesmierne obšírnom všeobecnom prehľade ktorý mu umožňuje hovoriť veci, ktoré dávajú zmysel. Za zmienku stojí jeho publikácia Tretia cesta. Privatizácia, konverzia, likvidácia. A cez privatizáciu získame ich najlepšie podniky, ropovody, plynovody, telekomunikácie a tak ďalej. To je ono. To je ono. Nech žije Havel. Nech žije Havel. Hurá! Hurá! A slovenský zbrojný priemysel? Ešteže to. Aby Slováci získali potrebné prostriedky a nám sa nechceli zadlžiť, pán Havel, podporovali sme vás 20 rokov ako dobrého služobníčka bankárov. Teraz prišiel čas, aby ste sa nám odvďačili. I hneď zlikvidujete slovenský zbrojný priemysel. A tak sa aj stalo. Ten beštiálny pokritecký ksicht nikto nezabudne, keď odôvodňoval potrebu likvidácie nášho zbrojného priemyslu. Je však rok 1994. Česká republika je na šiestom mieste na svete vo výrobe a vývoze výrobkov vojenského zbrojného priemyslu. A Havel? Prečo nepodá rezignáciu ako potvrdenie jeho protivojenských, humánnych princípov? To nie, len si sedí na hrade, tichúčko ako lajno v tráve. Čo ale spôsobuje takú zlovesnú devastáciu v ekonomikách je nielen kasínový efekt nasadený cez úroky Medzinárodného menového fondu. Zlovesný je fakt, že celá ekonomika toho, ktorého štátu sa preorientováva na zarábanie dolárovej meny spoza hraníc a na splácanie úrokov za hranice tak sa potom stane, že stavbári sú nezamestnaní, fabriky na stavebniny nemajú odbyt, veľa ľudí pritom nemá kde bývať. A to všetko preto, lebo stavanie a budovanie vo svojej vlasti pre vlastný národ neprodukuje žiadne doláre na splácanie úrokov za hranice. Ale to nie je všetko. Naše odvetvia, ktoré produkujú na vývoz doláre, sú síce vpustené na dolárové trhy, ale s podmienkou, že na náš trh si vpustíme napríklad poľnohospodárske výrobky, stavebný materiál a množstvo iných vecí. Naše fabriky ich síce môžu vyrábať, ale prepúšťajú ľudí, lebo nemajú odbyt. Takto postupne a isto národ aj štát upadá do mizérie. Len hrstka vládnych úradníkov, export-import operátorov, maklérov, bankárov, agentov a sprostredkovateľov si žije v blahobite. Zostatok populácie, aj keď robí od rána do večera, živorí. A tu sme pri podstate banánových republik. Hrstka finančných agentov si kúpi zo pár politikov a tí potom odsúhlasia zákony, aké sa im len hodia. Potom skúpia banánové plantáže, určia cenu banánov a stanú sa absolútnymi pánmi danej krajiny. Pravda, že vždy sa odvolávajúc, že to bolo s patričným demokratickým súhlasom volených zástupcov ľudu. Takto je populácia na veky uväznená v banánovej demokracii. Ľudia tam lopotia od rána do večera, chodia bosí, hladní a otrhaní, bez vzdelania, lekárskej a sociálnej opatery. Zatiaľ malá hrstka agentov, sprostredkovateľov, priekupníkov a politikov či finančníkov si užíva vo svojich vilách, na zahraničných dovolenkách a svoje deti posielajú do súkromných škôl. Kto si stále myslí, že Vasky je len pošahaný starý detko, možno práve táto knižka ho presvedčí o opaku. Vaskeho popularita vzrástla počtom a sledovanosťou jeho videí na všemožné témy. Hovorí o neprávosti, ktorá sa na Slovensku deje a aj vďaka nemu majú politické strany s totožnými názormi bližšie k úspechu. Nebudem už ďalej opisovať Vaského kariéru, ale prejdem k veci. Prečo som sa vôbec rozhodol napísať tento blog? Zaujalo ma video, ktoré Vaský zverejnil v poslednom období. Jedná sa o video, v ktorom nejaký neznámy pán šnídl z neoliberálne extrémistického denníka N hovorí o tom, aký sme doslova hlúpy národ. A na mužku si zobral video pána Jurečku, ktorý opisuje, čo všetko Slováci a Slovenky vybudovali v rokoch, keď tu vládol socializmus. Práve Vaský to hneď v jeho videu ozrejmil, že nejedná sa o to, v akom režime sme niekedy žili ale o to, akí boli Slováci usilovní, šikovní a hlavne pracovitý národ. Pretože sme boli špičkou pomaly vo všetkých odboroch. Česi ale nad nami držali ruku a dá sa povedať, že nás neužívali vo svoj prospech. Inštitút cenotvorby v Prahe diktoval ceny slovenským výrobcom a exportné organizácie v Prahe si byli ceny na naše produkty podľa medzinárodných trhových hodnôt. Samozrejme, že potom HDP v Čechách rástla aj vďaka nám, Slovákom. V tomto videu je to z baského strany dokonale opísané. Čo ale zaujalo mňa? Nežil som v dobe pred revolúciou a nikto ma neučil o tom, čo všetko sme tu mali. Len z počutia starších ľudí som mal možnosť sa dozvedieť, čo sme niekedy boli schopní vyrobiť a vytvoriť práve Rudolf Vasky urobil zoznam podnikov, ktoré boli vyrabované a privatizované po roku 1989. Vtedy mi padla sánka. Ja ako človek, ktorý sa v budúcnosti plánuje podíľať na politike, som mal vždy názor, že dokážeme sa postarať sami o náš národ, nebyť mosti politikov a rôznych oligarchov v pozadí. Ako člen strany, ktorá je jedinou skutočnou opozíciou na Slovensku, sa riadím troma piliermi. Národným, kresťanským a sociálnym. Preto ma zaujíma najprv, čo je dobré pre náš národ a nie čo je dobré pre iných, ktorí iba parazitujú na našom národe. V tomto blogu chcem občanom Slovenska, ktorí si z princípu Vaského nevšímajú, oboznámiť s tým, čo a čím niekedy Slovensko prosperovalo. Upriamiť pozornosť chcem hlavne na mladých ľudí, ktorí si dnes myslia, že bez Európskej únie sme stratení. Na Slovensku fungoval niekedy asi všetok druh priemyslu, aký si vieme predstaviť. Veľký význam mal sklársky priemysel s desiatkami fabrík: Tatra, sklo, sklárne, poltár, skloplast, trnava, textilný priemysel, babonárske závody Ružomberok, Tatrajan Kežmarok, Makita Púchov papierenský priemysel, ktorý zastrešoval koncern podnikov Slovcepa v Banskej Bystrici. V roku 1978 mal 17 370 pracovníkov, ktorí zarábali v priemere mesačne 2420 korún československých a produktivita práce na pracovníka predstavovala sumu 229 tisíc korún československých. Chemický priemysel s vývozom do celého sveta s podnikmi ako Matador Bratislava, SLZ Hnúšťa, Duslo Šaľa, Chemko Strážske. Disponovali sme závodmi ťažkého strojárstva, tzv. ZTS. Darilo sa aj naftovému a plinárskému priemyslu s riaditeľstvom v Bratislave. Mali sme tu koncerny pivovarov a sladovní, konzervárske, liehovarnícke, mraziarenské fabriky, cementárne a vápenky, ktoré boli po celom Slovensku. Boli sme aj energeticky sebestačnejší. Dôkazom boli koncerny elektrární Vojany, Nováky, Trenčín a ďalšie. Ďalším výborným príkladom slovenského strojárstva boli slovenské lodinice v Komárne. Magnezitové závody Košice, ktoré mali svoje pobočky taktiež po celom Slovensku. Smaltovne, strojárne, a nespočetne veľa ďalších podnikov, tovární, ktoré dávali prácu Slovákom. Nespomenul som tu polnospodárstvo. A to kvôli tomu, že je to kategória sama o sebe. Niekedy sme boli potravinovo sebestační. Družstvová výroba sekundovala potravinárskému priemyslu a postačovala svojou produkciou Slovákom. Družstvá boli takmer v každej väčšej dedine, a pestovanie plodín a chov dobytka robilo zo Slovenska polnohospodárskú veľmoc. Po prevrate sme všetku šikovnosť našich starých otcov a mám zahodili do koša. Najprv sme dovolili mafii a privatizérom vyrabovať všetko, čo sa dá. Dovolili sme politikom, ktorým sme slepo verili všetko rozkradnúť a Európskou úniou sa snažíme všetko nahradiť, ale aj takto nie je to, čo chceme. Pretože vadia nám nekvalitné potraviny, vadí nám karcinogénny lacný textil, vadí nám nekvalitný zahraničný nábytok, vadí nám to, že nemáme prácu, že musíme chodiť vytierať zadky do zahraničia, ale nevieme si uvedomiť, že sme to práve my, čo sme dopustili takúto katastrofu. Skúsme si veriť, že sme šikovní, skúsme veriť vlastnému národu, vlastným ľuďom odhoďme pre zmýšľanie, ktoré nás vedie ku korupcii, k mamonárstvu a začníme zmýšľať spôsobom, ktorý nás dovedie k spoločnému cieľu. V prípade, že budete mať záujem o celý zoznam podnikov a o sledovanie videí Rudolfa Vaského, nechávam vám tu odkaz.